Otázka číslo 3 sa bude týkať energetiky. Takto. Každá rodina minie 100 až 1000 eur za teplú a teplú vodu. Mesto Zvolen má síce vypracovanú energetickú stratégiu z roku 2012, tá ale nehovorí o tom, ako sa bude v meste Zvolen teplo a teplá voda vyrábať, hovorí o 5 variantoch jeho výroby. Neanalyzuje však potenciál úspor, potenciál obnoviteľných zdrojov energie ani nezohľadňuje aktuálnu energetickú krízu. Tepláreň ako veľký zdroj znečistenia ovzdušia musí byť rekonštruovaná do roku 2016. Je potrebná jej modernizácia radovo v miliónoch eur, alebo zmena konceptu. Mesto Zvolen pre možnosti využívania európskych fondov 2014 až 2020 v oblasti energetiky bude potrebovať uhlíkovú stratégiu, ktorú dnes nemáme. Otázky. Prvá otázka na odpoveď áno, nie znie. Či budete presadzovať revíziu alebo prijatie novej energetickej stratégie mesta Zvolen ešte v roku 2015, ktorá by bola postavená na úsporách, využívaní a zvyšovaní efektívnosti. A poprosíme vás o vašu predstavu energetickej budúcnosti mesta Zvolen. Ťažká to otázka, keďže teda nie som odborník. Toto je určite otázka na odborníkov, na to, aby si mesto dalo vypracovať odborný názor posudok. Energetická koncepcia, ktorá bola vypracovaná, vyplývala zo smernice, ktorá v roku 2010, ktorú prijala Európska únia s tým, že sa musia prehodnotiť exhalanty z týchto teplární. A na základe toho do roku 2015, ako ste hovorili, je potrebné prijať alebo urobiť rekonštrukcie týchto veľkých zdrojov tepla. Priznám sa, že informácie o tom mám. Ja som tento rok sa stretla s riaditeľom teplárne, rozprávali sme sa o tom, akým spôsobom to budú riešiť, ale v tejto oblasti naozaj nie som odborník a budem sa riadiť odporúčaním odbornej verejnosti. Ďakujem pekne, ako bolo správne povedané, mesto Zvolen má vypracovanú koncepciu komunálnej energetickej koncepcie, majú aktualizovanú v roku 2012 zmysle platnej legislatívy, čaká nás to obdobie do roku 2016, čaká nás to mesto, ako mesto Zvolen, ale čaká to aj teplárov. Čo je potrebné povedať? Určite podporím to, aby mesto Zvolen malo centralizovaný systém zasobovania ako najefektívnejší systém. Pokiaľ to ale finančné podmienky dovolia pre občanov. Pokiaľ by to malo znamenať záťaž na ich rozpočet osobný, rodiny, tak sú pripravené iné alternatívy, ktoré možno sú menej úsporné k životnému prostrediu, ale šetria viacej finančné zdroje. Určite nebudem za to, aby mestská tepláreň bola sprivatizovaná a padla do rúk súkromníkom, pretože to by znamenalo predraženie ceny tepla a v konečnom dôsledku by na to doplatili naši občania. No, moja odpoveď je jednoznačná, áno, budem s tým niečo robiť, veľmi stručne, z dvoch dôvodov. Poprvé, nie je možné do nekonečna nivočiť našu planetu, nie je na druhej strane možné do nekonečna vrhať energiou a vyťahovať peniaze ľuďom z vrecka. To znamená, že s týmto sa niečo v našom meste, ktoré je centrum, teda leží centrum Európy, musí niečo spraviť. Druhá záležitosť je, nie som odporník na energetiku, čiže už teraz mám tým, ktorý je zložený na tom, aby to posúdil, čo by sa ďalej dalo robiť. A to bude jedna z prvých takých mojich záležitostí, že posúdim, aké sú reálne možnosti a aké by sme pôjdeme ďalej. Podstata je, keď vypnú súdruhovia plyn, čo budeme robiť. Na to to chcem myslieť. Dobre, ďakujem pekne za ďalšie poukázky. Otázka číslo 4 sa bude týkať územného plánu. Územný plán mesta je kľúčovým dokumentom pre rozvoj mesta. Ten súčasný bol schválený vo Zvolene v roku 2004. Odvtedy bolo spracovaných jeho 9 zmien a doplnkov, mnohé skutočnosti v ňom nie sú zapracované doteraz. Ide napríklad o opatrenia na adaptáciu územia na zmenu klímy, podporu nemotorovej dopravy, zvládanie energetickej krízy a tak ďalej. Otázka na odpoveď áno nie znie. Presadíte spracovanie nového územného plánu mesta Zvolen so zapracovaním týchto aktuálnych víziev? A otvorená otázka k tomu,
aké opatrenia prijmete na zabezpečenie účasti občanov mesta Zvolen pri spracovaní nového územného plánu, ako aj ostatných strategických dokumentov mesta Zvolen? Ďakujem pekne. V prvom rade chcem povedať, že každý strategický dokument, ktorý sa v meste Zvolen vypracoval, ja som rád, že mesto Zvolen má tieto dokumenty na každú oblasť, boli dané na pripomienkovanie verejnosti a vždy sme pri spracovaní týchto materiálov pozývali nielen úradníkov a poslancov, ale predovšetkým odborníkov, či už zo súkromného sektora alebo zo štátnej sféry, tak aby to bol dokument, ktorý naozaj bude slúžiť Zvolenčanom. Územný plán je základný dokument, ktorý hovorí o rozvoji mesta. Určite áno, my sme povinni v zmysle zákona aktualizovať tento dokument. A o týchto veciach, o ktorých ste hovorili, čo sa týka statickej dopravy, cyklodopravy, iných záležitostí, určite budeme rokovať a dáme to na verejnú diskusiu a pripravíme dokument taký, ktorý bude mať hodnotu a váhu na minimálne ďalších 10 rokov. Pekne, poprosím pána Snopka. Územný plán je taký dokument, ktorý vystihuje danú situáciu v danom čase, ak sa to vôbec podarí, takže áno, budem sa snažiť o to, aby to bolo aktualizované. A čo sa týka územného plánu, mojim takým snom a túžbou ako možného primátora je to, aby sme my všetci rozhodovali o úsude mesta. To znamená, že budem sa snažiť, aby každý mesiac boli pravidelné stretnutia s občanmi, kde sa bude diskutovať o tom, ako to pôjde ďalej, čo ľudia chcú, čo by aké nápady chcú priniesť a podobne. To znamená, že to nebude primátor, ktorý bude niečo robiť s mestom, ale chcem, aby sme my naše mesto viedli sami, ako občania. Ďakujem pekne. Úvodný plán je veľmi vážny dokument, ktorý v podstate nejak vystiera do budúcna možnosti rozvoja daného územia, teda mesta Zvolen. Takže je našou povinnosťou, aby sa občania mali možnosť oboznámiť, pripomienkovať, doplňať a iniciovať, ako si predstavujú, aby toto mesto do budúcna vyzeralo. Čiže v každom prípade budem podporovať širokú diskusiu o tom, akým spôsobom bude mesto budovať ďalej. Otázka číslo 2. Týka sa dotácií mesta Zvolen. Približne 500 000 eur sa ročne rozdeľuje v dotáciách mesta. Z tohto balíka šlo za posledné roky približne 75% na hokej, čo je približne 380 000 eur, 16% na futbal a 9% na ostatné oblasti, ako sociálna oblasť, kultúra, šport, seniory, životné prostredie. Takéto rozdeľovanie financií mesta vnímame ako nespravodlivé. Otázka, či budete presadzovať prerozdelenie dotácií na základe výsledkov reprezentatívneho sociologického prieskumu potrieb a priorít vo všetkých mestských oblastiach vo všetkých vekových kategóriách a alebo nie? A čo spravíte pre lepšie rozdeľovanie dotácií mesta Zvolen? Poprosím o odpoveď. Samozrejme, že to budem presadzovať, aby to vyzeralo inak. A čo urobím? Čo sa týka, som predovšetkým človek, to znamená, že posvietím si dobre na to, aby sa teda tie dotácie venovali predovšetkým na sociálnu oblasť. A poďalšie, čo sa týka športu, tak chcem, aby jednak podľa výsledkov sa to rozdeľovalo, čiže aby nešlo maximum hokeju, ale sú tu aj plavci, sú tu aj iné športy. No a jednoducho chcem zaviesť do rozdeľovania dotácií, ako aj do celého mesta férové pravidlá, čiže každému podľa zásluh a každému, kde sa to dá rovnako, čiže spravodlivo. Ja si tiež myslím, že systém dotácií, ktorý sa dá ešte vylepšiť, že je možné ho upraviť, zmeniť. Je to ovšem vecou poslancov a nie úplne primátora, ale môže byť iniciatívny alebo iniciátor tejto zmeny. Je to na poslancov, akým spôsobom sa postavia k takémuto systému a veľmi dobré je, keď na tvorbe nového systému budú participovať práve občania a športovci sami o sebe, pretože každý šport je individuálny, alebo aj sociálna oblasť, kultúrna oblasť a vyžaduje svoje, má iné potreby, vyžaduje iné finančné prostriedky. Druhá vec je, že nechýba v tom dotačnom systéme taká tá
iniciatívna zložka, a to je napríklad podpora talentov, ktoré sa objavia, že sú deti, ktoré sú enormne talentované, nemajú také zázemie v rodinách, a kde by mohli napríklad podporiť tieto deti, aby sa rozvíjali a doviedli ten svoj talent do nejakého víťazného konca, a myslím si, že aj o takúto zložku je potrebné dotačný systém doplniť. Správne bolo povedané, že dotácie patria do kompetencie poslancov, rozhodujú oni v športovej komisii, v sociálnej a v iných, komu koľko pridelia. Je ťažko hovoriť, že ten systém, ktorý momentálne je spravodlivý alebo nespravodlivý, myslím si, že hokej a šport si zaslúži možno iný balík peňazí ako niektoré iné činnosti, pretože športy, ktoré Zvolen robí na vrcholovej úrovni, na celoslovenskej úrovni, robia nášmu mestu aj reklamu. To, či chceme alebo nie, to rezonuje vo svete, keď sme boli majstri Slovenska v ľadovom hokeji. To znelo v podstate vo všetkých krajinách, nielen tu v Európe, ale dokonca aj v zahraničí, v zámorí. A myslím si, že lepšiu reklamu ako C-šport ani si nevieme predstaviť. Určite sú možnosti na to, aby sme sa pozreli, komu pridať viac. Preto chcem využiť hlavne eurofondy na to, aby sme možno mali viacej peňazí práve pre takéto aktivity. Ďakujem pekne. Uzatvorili sme vašu kolokázov, áno, a poprosím pani Balkovičovú o...